Uveličený z tvojho spevu. Ako sa vám spievalo? To ste skvelé. Ďakujem vám. Užila si si to? Ďaká Anke. A ľúčim sa s vami šťastný súd, obkolesený nádhernými dámami. Výzva pre vás, priatelia, ak chcete niečo vysnívať pre svojich blízkych, stretnutie napríklad s Katkou Knechtovou alebo niečo iné rovnako dobrodružné a romantické a zaujímavé, tak nás kontaktujte na adresy, ktoré už predpokladám vidíte na svojich televíznych obrazovkách. Ďakujem, zlatá si. No a ak nám zostanete verní ako televízni diváci, budem rád. Uvidíte nás opäť v stredu o 20. na Markíze, presne o týždeň. Majte sa pekne. Dovidenia. Ďakujem vám ešte raz.